Ahoj, krásny deň. Dnes si dáme také krátke ťukanie na stres, strach, paniku z toho, keď máte vystupovať, hovoriť pred ľuďmi. Je jedno, či to je prednáška, či to je nejaká prezentácia, príhovor. Toto vám pomôže uvoľniť to napätie z tela. Predtým, než začneme ťukať, si na stupnici od 0 do 10 určite, že na akom stupni sa ten váš stres nachádza. 10 je úplne najväčší, 0 vôbec sa ma to netýka. A na konci ťukania znova sa pozrite na túto stupnicu, aby ste vedeli, kam sa to posunulo. Toto videjko je krátke, použijem tam len také tie nastavovacie fráze EFT mantry. Celé viac ako 13-minútové video nájdete na mojom Hero kanáli Terapia pre život. A teraz už poďme na to. Nádych, výdych a ťukáme. Aj keď moje telo reaguje panikou, keď mám hovoriť pred ľuďmi. A cítim zovretie v žalúdku, tlak v hrdle a bušenie srdca. Mám sa rada a príjmam sa, taká, aká som. Aj s týmto strachom. Aj keď mám v sebe zakorenený strach, že zlyham, že sa mi bude triasť hlas, stratím kontrolu. Rozhodujem sa byť k sebe láskavá. Aj keď sa bojím, že budem hodnotená a že to bude trápne alebo neprirodzené. Som otvorená možnosti, že sa môžem cítiť inak. Aj keď si to moje telo pamätá z minulosti, a reaguje panikou už len pri predstave, že pred niekým mám hovoriť. Cítim napätie v tele. Som ochotná začať ho teraz postupne po malých krokoch uvoľňovať. A viem, že je to pre mňa bezpečné. Ťukáme. Nádych, výdych. Dajte si toto ťukanie niekoľkokrát a nezabudnite si skontrolovať na stupnici od 0 do 10. Ako sa vám to posunulo? Budem rada, keď mi napíšete do komentárov. Majte sa krásne.